Ty si najkrajšia v celej dedine, ty si láska môjho života. Ja milujem iba teba, mne sa strašne ľúbiš, keď takto žiarliš, ale ty nemáš dôvod, ja milujem iba teba, iba teba. Ty si taký blázonko. Áno, áno. Odtedy sme spolu takto šťastní. No, dobre veci. Bolo to už dávno a ja sa na teba nehnevám. Ďakujem. Ďakujem. Bol si mladý chlapec. Vy ste taký úžasný. Áno, sme. Sme už 30 rokov. Oci, ale iba jednej veci nerozumiem. A prečo si nemohol aj ty napísať mame nejaké básne? No, kto vieš, Mica bola staršia, to bol tvrdý oriešok, tam som musel nasadiť všetky zbrane. Mama bola mladá žaba, tá sa do mňa buchla hneď. Tam nebolo treba robiť nič. Nudia ma už všetky Zuzi, Anče, Mirky. Myslím len na Micine krivky. Mami. Ale Mirka, to bolo strašne dávno.